V dňoch 2. a 6. júna 2014 sa uskutočnil tretí ročník jedinečnej aktivity pod názvom Týždeň netradičných foriem vyučovania, ktorá je určená žiakom prvého ročníka so všeobecným intelektovým nadaním. Z hľadiska prezentácie našej školy na verejnosti je to veľmi dobrá vec a taktiež je aj pre deti sa stalo vyučovanie oveľa zaujímavejšími, nadobudnú nové poznatky, získavajú nové skúsenosti, stretnú sa so zaujímavými ľuďmi, takže jednoznačne to vnímam ako prínos a takisto veľmi pozitívne hodnotím aj to, že je to zaradené vlastne do záveru školského roka, kedy vlastne hodnotia to, čo sa naučili, môžu to využiť v kontakte s tými osobnosťami, s ktorými sa stretnú. Čitateľskú gramotnosť si žiaci preverili vďaka primátorovi mesta Prešov Pavlovi Haďarimu, ktorý čítal žiakom príbeh o veternom kráľovi a overil čitateľské zručnosti prvákov. Je to skvelé, že sa používajú takéto netradičné formy, pretože ten svet, ktorý dneska ide, je netradičný, je rýchly a vyžaduje kreativitu, inováciu. Deti majú možnosť učiť sa iným spôsobom, možno sa aj trošku uliali, ale som presvedčený, že toto je správna cesta. A táto škola ide správnou cestou a je prestávka. Výučbové bloky sú vedené netradične osobnostiami kultúrneho a spoločenského života mesta Prešov za účasti pedagógov, ale aj žiakov z vyšších ročníkov. V tomto týždni netradičných foriem vyučovania sme privítali jednak poslankyňu Národnej rady pani Pavlovičovú, pána primátora Haďariho, honorárneho konzula Holandského kráľovstva pána Murajdu. Mali sme tu futbalistov prvého FC Tatran Prešov. O chvíľočku čaká žiakov basketbalový zápas. Strašne veľa programu. A malo to význam, lebo jednak sú to cudzí ľudia pre nich, jednak sú to ľudia, ktorí už niečo dokázali, sú to ľudia, ktorí vedia zaujať, vedia rozprávať z praxe o týchto veciach a zároveň je to aj prepojené s výchovno-vzdelávacími plánmi tejto školy, aj so školským vzdelávacím programom. Čiže nenazval by som to nejakým voľnom, ale žiaci normálne pracujú ako vždy, len s tým, že je to obohatené práve týmito osobnosťami, novými metodami a formami práce.